jestli si zažil v životě někdy něco nadprirozeného nebo paranormálního. I asi lásku, jako, to je takové hodně jako nadpozemské až. Jako ten pocit té lásky, jako, určitě. A to, co dokáže člověk pro to udělat. Takže si zažil někdy nadprirozenou lásku, jinými slovami Božiu lásku, čo si někdy zažil, pocitil? Boží lásku, jako něco, co je nad námi, jako v tomhle smyslu? Jo? Asi jo. Občas, když mě pronásleduje nějaký čísla, konkrétně číslo 4, tak mám takový pocit, že nade mnou jako něco mě ochraňuje, nebo v tom smyslu, že mě vede. Je jaký úroveň prirodzenej lásky, ktorou nás Boh stvoril a vieme mať rád ľudí alebo cítiť lásku jeden voči druhému, ale potom existuje iná láska, ktorá je taká vyššia a že človek zažíva fakt tú Božiu lásku a Božiu prítomnosť a je to niečo nadprirodzené, to je niečo, čo sa nevyprodukuje. Je rozdiel medzi mať kľud a mať nadprirodzený pokoj. Že to sú akéby také ešte vyšší level. Jo, rozumiem. Lebo niekedy ľudia sa učia meditovať a tieto všetky veci robiť a tak stabilizujú do kľudu, ale potom existuje pokoj, ktorý je nad naše mysel a naše srdce. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web. Link v bio.